vás to zapáči. Takže čaute ľudia, dneska ideme si zahrať Binding Night. Takže zoberte si niečo dobré a ideme na to. Dajte si úpik, tematicky. No. Proste sa spálnou pri ňom. A môj cieľ je získať 10 odberateľov. Nie, kamo, som vybil ovládač. Čo teraz? Super. Ľudia, počkajte chvíľu. Ľudia, viete, čo to potrebuje? Tak, ľudia, presne. Sebo, čo tam strádaš? Ne, ja nechcem joystick dojti. Mám 105 kakazón a koža chuligán. Ja mám ženačom. Takže ľudia, dajte tých 10 odberateľov, aby som to mal. A dám, neviem, challenge. Počujete, ak ju dáte 20, tak ste pro. Tak. Sebo zatleskaj. Čo, že potrebuješ Molten Star? Ste presne u Sebo. Takže dajte aj lajku tomu. Nedávať len like, ale počkaj. Nedávať len like, ale aj odber. Lebo si vás nájde Filipko. That's alright. Works. Poď mi pomôcť štartovať generátor. Múri na traktory. Na. A dajte lajky na to. Napíšte komentár, čo ďalšie video môže byť. Viete, čo môže byť ďalšie video? Mám. Ja to kúpiť kakazón. Filip, poď za mnou, tu je ďalší gen. Treba pomôcť, Filip. Ale kde si, poď co? No zabije ma. Ja chcem kúpiť kakazón, akože. Máme. Vieš, čo to treba? Pomôžte mi. Proste umeriem. Mám nejaká štupika kakazón. Hej, poď sem, Filip. Ja nemôžem. Ja mám malú HP. Vieš tam, nie? Tam, kde som ťa vždycky schovala, nie? Tak tam, rýchlo. Bežkaj. Zabávajú. Poď sem, Filip, za mňu, tuto dole, dozadu poď. Aj. Tu poď. Dozadu si mal ísť, tam je trepka na ňo. Tu poď, to je trepka na ňo. A rýchlo, keď sa nachytajú tie trepky, VTF, on ma zabil, tak poď, Filip. Takže ľudia, dajte tie odbery, nech prežijem. Dajte lajky. Pomoc. A ja som... To čo bolo za... Sorry za nadávku, hoši. Rýchlo, poďte túto. Nie, však čo robí ten debil? Ja sa túto skovám. 1300. It's just like this. You're gonna want to do it all caps, or else this glitch or code will not work. Guys, we give you a free 500 scrap, so use it wisely. And before I actually hop into a game, I'm gonna show you guys a final.
note inside of the lobby, and it actually happens before you spawn into the game, inside the elevator. Here we are in the elevator. You can see there's a like the codes under this red button, and these codes are actually pressable. What you're gonna want to do as soon as you actually enter the elevator is simply click on the numbers 1987. Now nothing has been confirmed yet, but click 1987 1987. clicking on these numbers will guarantee your chances at becoming the killer in the next round. Now, this third secret actually happens if you're trying to defeat the doppelganger killer. Let me just show you guys what it is. You can see right here, number 2 says identifying the killer, the crosshair trick. If you're playing against a doppelganger entered, you can go ahead and counter its skin stealing ability. Check the bottom left of your screen to see which players are still alive. If the player in front of you has a dead icon or cross over their head in the UI, but is moving around in the game, that is going to be the killer in disguise. Okej, wiesz co muszę zrobić? Muszę sobie linąć Johnu, a budem mať takú jeden secret. Ľudia, dajte teda tie odbery a hlavne potom napíšte dokument. Dokument. Nie, dajte odbery, Čo nožete? dajte odbery za ten svoj. Hej. A dajte tých 10 odberateľov a potom napíšte koment. Jak chcete, tak napíšte koment a môžete tam napísať, čo by som mal točiť. Rivals, neviem, túto hru a tak. Takže poďme na to. Sadne. Čo to fakt bude fungovať? Jedno. Však on to zhodil na mňa. On to dal na mňa. Ten typek. Rýchlo! Nevedel som sa teraz. Ja budem mať 1987. Ja som utekol, yes. Počkaj. Joinujem sa, lenže... Čakaj, prosím. Nech to funguje. 1987. 1987. Ja som utekol a idem tryhard tie automaty tu. Okej. 1987. 1. Však to nereaguje. Že to nereaguje. To nejde. Dobre, ja to kašlem. To nereaguje. Nech som killer, prosím. Sebou nebudeš ma zabíjať, čo? Ježiš. Utekol som. Hoši. To čo? Hej, počúvaj, ja to líbnem Roblox na chvíľu, lebo si idem v takej veci zrobiť úlohy, hej. Tak počkaj, tichšie buď na chvíľu. Ja si idem tam nehývaj. Som čudaj. Čaute ľudia. Čaute ľudia. Že potom, že naštartujete generátor. Takto. Čokoláda. Kúte. Steve peče kúze, čo má diabelský šmák. Mama si tam. Ten štartuj ten generátor.
Na 10 Filipku. No, hej. There's beautiful Stay. Sebo, No, že asi vyhrám aj ďalšiu hru. no dobra. No neviem. Wait.